si ju. Shelly. No, idem si rozrozať na tú tak. Chyťu. Chyťu. Aha, ona je celá ona. Tak ona sa s ním hrá, ona je to rozhodí celé. To už nehaj. To už je dera. To už je dera, to je už zbytočné, že to nehaj. Daj si vidičku. Lebo na to požere to vnútro. Pozeraj na to celé roz... No, mám tvoje hračky, chod na ňou, zober ju. Zaštekaj na ňu. Zaštekaj, choď ju, chyť ju, chyť ju. No, to som nechcela. Teraz odletí. Dobre, tam dieru robí. No, to je one. Tam je. Kde má? Narobiť. Štekaj. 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 No to budeš žrať.